Roli, vítaj na Liptove, aké sú prvé pocity pred štartom? No, zlé, lebo zase prší. Stále prší poslednú dobu. Blato je strašné. Minulý rok som tu išiel prvýkrát. Sa nám to páčilo, tak dúfam, že aj tento rok tu bude dobre, je aj nová rýchlostka. Tak sme sa prišli len tak povoziť, lebo už nám ako nejde o nič, ale nemohli sme to vynechať. Ty máš najlepšiu navigatorku, ty sa nemáš čoho bať, podľa mňa. Tak dúfajme, že to bude všetko dobre. Držíme palce. Ďakujeme. Čau Roli, ako sa ide v tom blate? Tak už teraz je to lepšie. Už sa išlo lepšie, ale strašne sa šmíka. Denis bol tam v priekope, takže dúfam, že ho vytlačia. Škoda no, ale nám zatiaľ dobre všetko. Ako to vyzerá na lúčkach? Rýchle, to je barz rýchle pre mňa. Prvú sme išli veľmi opatrne, ale ako pekná, pekná rýchlostka. Tam už to bolo také, tam to držalo viac, len ten šmíkavý asfalt na konci je taký. Hej, tak držíme palce ešte. Vieme. Mm-hmm.
Roli, vítaj v cieli, aké to dnes bolo, skús to trošku zhrnúť. Tak, dobre bolo, sme radi, že nepršalo, aj keď bolo mokro blato, ale aspoň ten dážď prestal. Takže my sme si zajazdili, krásne prostredie, rýchlostky, aj tá nová bola rýchla. Prvú sme išli dosť opatrne, nemali sme tam nejaký dobrý čas, ale potom už sme zrýchlili a nešlo nám o nič, len sme si chceli tu zajazdiť. Super pretek, takže nemali sme žiadne problémy našťastie. Ktorá z tých RZ ti pasovala možno viac? Tak asi tá skôr tá technická, tá, aj keď bola veľmi zablatená, ale asi skôr tá. Tam to lietalo bokom, ale zas aj tá rýchla, ten začiatok tej druhej vlastne, čo tej novej, tak tam začiatok bol rýchly, ale tam na konci už je taký šmiklavý asfalt, tak tam sme tiež už lietali bokom a na konci aj vracáky sú, takže tam tiež sme to išli cez ručnú, takže tam sme si to tiež užili. Ale celkovo, tak kompletne všetky sa nám páčili. Chcel by si niečo možno odkázať Mimke, spolujazdkyni alebo týmu? Nie, tak ďakujem každému, čo vlastne hlavne na Košice pomohol. Toto už len sme dali tak, ako sme si chceli ešte zajazdiť. Takže ďakujem každému, kto pomohol a užili sme si to a tak. Okay, tak gratulujeme, vítaj v cieli. Ďakujem. A jeho spolujazdkynia Miriam Hasajová. Vás 2001-2007, ktoré sa poznávajú ešte v športové nárade. Rolo, gratulujeme. A teraz tretie miesto Slovenský pohár absolútne a prvé miesto SRP trieda RP2. Dobre vravím? Tretie miesto absolútne. Však. A my ďakujeme posádke Rolo Pecuch a Miriam Hasajová. Ešte poza pre fotografov a ideme ďalej. Dnešné preteky boli finálové.